Ahojte, toto je len taký mini vlog o vlastne o 2 dní teraz, už je asi 12 hodín. Ja som vstávala o 9, takže som mala veľmi dobrého človečka. Včera som mala premiéru, bez matky to nejde. A určite, ak chcete, tak kupujte si lístky, je to fakt dobrá komédia, odporúčam. No a dneska bude taký mini vlog, práve sme u babky, babka niekam odišla, takže my tu budeme také 2 hoďky asi sami, no a zatiaľ sa to nejak pohráme a hľadám práve čo je na jedenie, takže začína byť celkom dosť hladná. OK, takže našla som rýžu v tomto hrnci, tak ideme si ju zohriať, akože nie je to nič moc, ale je to lepšie ako nič. No ešte jednu vec, že dneska som chcela streamovať Get Ready With Me, ale mi to proste ukázalo, že máme aj tých 50 odberateľov. Ďakujeme vám za všetku podporu, len proste ono nám to ukázalo, že musíme mať viac ako 50, takže aspoň nejaký jeden, keby nám dal subscribe, ešte tak by to bolo fakt super. A teraz si idem zohriať túto rýžu. Nejak sa nájsť. Videla som aj gránko, alebo aj nejaké natierky, len neviem, kde je chleba, že či to vôbec je chleba, tak idem si to zohrieť. V krátkosti vám teraz ukážem, ako som si zohrievala rýžu. Nie, to nie sú kusné, ja viem, ale lepšie ako nič. A mám to maslo a rozmyslela som si, že si dám maslo na rýžu, ale asi nie, nechcem experimentovať, radšej nie. Ja väčšinou s tým vidličkami, čo som sa vedela veľa tej rýži, ja väčšinou s tým nejem. Takže ja budem mať normálne. A ideme papkať. Tak celé som to zazjela a potom ja si pôjdem zahrať na mobile alebo možno niečo upratať a potom neviem. Ja som debil. Celý čas bol tam chlebazol. Teraz zhasneme, nešetríme elektrikou a idem vám ukázať našich gamblošov. Toto sú tie prvé gambloši. Všetci na mobilu. No a teraz rozmýšľam, že možno by som vám ukázala taký room tour. Väčšinou s mojím, nie že proste s druhým spoločníkom a Habilom. Vlastne natáčame kde vlastne natáčame akoby niektoré videá, možno ste videli nejaké, že gymnastik, my trying to be gymnastik alebo také. Tak toto je naše štúdio. A potom máme vlastne veľa štúdií, tak poďme si ukázať toto. No tak, tuto máme knižné poličky. Možno keď ste pozerali naše videá typy ľudí v škole, tak to sme natáčali. Sadla som si na tento gaučík, či posteľ, či čo to je. Tu máme stolík, jablčka od babičky. Neviem, na čo sú tu lyžičky. Takto sme si to vždycky sadli. Zobrala mobil a takto natáčali. Tu je taký menší kútik, sedadielko, poličky. Túto časť väčšinou nepoužívame, ale niekedy to používame, malokrát. Toto tiež moc nepoužívame. Žiadne sme to zatiaľ, tieto dve sme zatiaľ vôbec nepoužili. Potom toto, ak ste si všimli, tak to sme mali v tom videu, že typy ľudí v triede. No a tuto máme mini stolček a tu sú okná. Tak to je taký mini room tour. Ako prešli 2 hodiny, pekne som si zagambila. A vlastne ak by ste dali viac takýchto podobných videí, tak určite dávajte odber, píšte do komentárov. A kľudne natočíme aj viac vlogov a možno natočíme aj vlog, kde bude môj spoločník, akože natáčať vlog, že nie ja. A
A schválne napíšte do komentárov, aké si myslíte, že má meno. A to meno, čo bude mať najviac lajkov, tak si asi myslíte, že to je. A prezradím moje meno, keď budeme mať neviem koľko odoberateľov, asi 60. Alebo aspoň 51, takže dávajte odber. Aj tuto môžem spraviť taký mini tower. Slnko. Tu mám loptu, na ktorej sa krásne sedí. A neviem, čo teraz poviem robiť. Fakt neviem, nudím sa tu. Takže možno spravím ešte nejaké room towery. A mňa už scrollovanie na mobile nebaví, takže... Alpha Sigma Skibidi to je... Ja už mám neviem čo natočiť, ale teda... Ak by ste nejaké veci chceli, aby boli aj na ďalšom vlogu, tak určite tam napíšte do komentárov. A ja sa s vami už asi rozlúčim. Daj odber. Teraz.